Som sa Jednoducho. rozprával s otcom a s mamou o tom streame a povedali mi, že otco povedal, že sa o tom porozprávame, keď sa vyspí. Nice, takže je šanca. No ja som povedal, že si musím, že dám si režim, že budem do 12. streamovať iba a potom pôjdem mame pomáhať variť. Čo má za kuklu? On má aj sáčok cez hlavu. To čo má za skill? Belo, ideme dať? Tak poďme. Poďme piati Ačko. Dobre, ja idem popaliť do baráku. Poďte go. Prijavte dole. Kone. Jeden je v okne. Ja nemám aj. A on je pri tej lavičke, čo to je. Rýchlo, zabij ho, rýchlo. Počúvaj to, jak ma obišiel ten koko, čo mu zajebalo? 7777777777777. Obidvaja pozerajú konektor, nikto nepozerá rampu z nich, chápeš? Zaujímavé, že vedia, že na rampe nikto není. To je zaujímavé. Môžem si mouknúť CT alebo schody. Jenka je sa zaháže, tá ide to? Vležím CT, vležím CT, aby sme prešli. Je tam jungla. 30 tam jungla. Mrtvý? Hehehehe. Spod sa z prvej. To ťa odeň ďaleko. Ešte je kokot. Môže no. Mám piči, ja sa neviem rozšľovať. Vyjebaný Mirage, prečo to nebanuje skurvená mapa pojebaná. Ja som myslel iba raz dva, hoci čo som mohol hrať iné. Je v konektore jeden, poďte ten short. Poďte short. Ok, underpass. Kúkajte niekto do... Kempy tam. Musíš ísť. Vieš čo som išiel s tobou búšaniem? Lebo ja som chcel ísť... Ale je kokot, jak ma... Ja som dal. Oni stíhajú, normálne sú na korčulách, či čo? Poďme našu ľudí, Ačko, zoberte ich digle alebo niečo. Hej, ja mám mohu spodnúť za ním hrať digom, tak tebe dobre jebe. Za jednotkou. Mŕtvý? Môžem ísť plentu, či nemôžem? Toto je, kon. Peťa, odám tu za to. Vydrž. Nepikuj ho. Hej. Dobre. Sejvuje, utekal. Vy kokoti vyjebany. Čo ti jebe? Koj, dopíde s takým infom šanou, jebe ti na hlavu, ty kokot. Na schodok. Tam on to vypichol v tom baráku, do píče, ešte kokot. Doma je išiel potichu celý čas ten kokot vyjebaný. Musíme hrať matchmaking, nie face it. Tu sa mi žiteli. Nie face it, ale nie Mirage, dopíte šanou, už som to miliónkrát hovoril, banuj tú vyjebanú mapu skurvenú. Teba sa mi vyjebalo, mne je zima. Nervózne, ak pre trvou jebačkou. Jeden B bude, choďte to Bčko už. Ja neviem vyskočiť von! Je Mark jeden. Mŕtvy? Aj druhý napravo. Ja si tam, musím si chytiť vajca do rúk, čet. Na close. Počuť, oni to držia, ale jak normálne vypatlané gumy. Normálne 4 na Ačku a ani sa nepohnú. Počuť, oni sú normálne vyjebanci. Čiže on má cheaty, nechápeš to? Ty si prindel, že to, čo si. Nemá cheaty, je slabý ako kot. 10-1? To je náročne, to nemôžeme vypnúť s prehrou, musíme pokračovať a bojovať. On to lívol? Ja mi šiel na cigu. Počo, mama mi písala, že... Chce nevieš, že mi napísala chat? Môžeš si prísť pre papinu. Hámu papu. Vážne sa otočím a vyhodím bombu a on vybehne zrovna v tej sek... Počúvaj, to je fakt jebný timing toto. Ja máme Grindera? Grinder na cige. Stojí teraz v kraťasoch alebo v teplákoch pred barákom a valí tam a pičuje. Vyjebané. CS-ko. Nechápeš, že tu má každý debilko cheaty už? To je 100 eur, že to chce si aj retard kúpi. Poďme vysmokovať Ačko, musíme dať Ačko, poďme to vysmokovať. Dve kola. Ozýva sa ti šance. Flešujem CT, prebehneme. Pekne. Som vo Windowse.
Prečo som bol vo Windowse? Horím, kurva, vo Windowse som bol! Čo ti jebe, ja sa povracam do žandej v tej hre. Seru z resto, jak to ide, ja prepadám zo styroch predmetov, ale inak pohodlný z rest REST-T2. Nači by sa snažil prvého pol roka. No podáš to, ty Windows. Hej. Myslíš, Justin? Že ma počul, že ma počul, Grinch, jeb na to. 18-8, hej. 0-13 máš, Grinch, hraj, kurva! 0-13, hej. To prečo je tu zázrak hrať Miraž? To akurát nechávam, že to bola naša obľúbená mapa kedysi. Nemajú Miraž, nemajú cheaty. Lebo už to všetci hrajú, všetci vedia smoke. Nemajú cheaty, hoď. Bečko. Čo ti jebe?! Počulaj! On je v džungli, hoši. Džungla už u nás. Bol takzvaný rýchly jungle. Dobre. Nedefuzuj. Daj sa molotová skap. Na čo? Report. Ja by som chcel byť niekedy v takom stave, že keby sa nafajčil, že by som dokázal byť na streame. Vieš, že proste opreť sa a byť v kľude a neriešiť nič, že by som to zvládal. To by som fakt chcel. To sa nedá. Ja mám schizu z toho. Mňa to... Čiže to som vám hovoril. Prvom mal vernovať a my som mal dva... Jeden deň som mal tri prásky a druhý deň som si povedal, že okej, tri boli veľa, dám si len dva prásky. Tak ma to odjebalo úplne. A predstav si, neviem, či sa vám to hovoril alebo nie, lebo pamäť moja. Tak si predstavte, dal som si dva prásky, alebo tri, jeden, ktorý to bol prvý deň, alebo druhý. A išiel som za psami, budem kúku so psami, blablabla. Draplo ma to jak kokot, pustil som saunu. Idem sa vyzliecť, nachystať, ja neviem, osušky, pičo, neviem, čo sa vždy berem. A príjem tam nafajčený ako kokot. Úplne taký, že som bol sám a strácal som sa. Normálne som bol v iných dimenziách, týko, v iných časových pásmach. Absolútne som netušil, čo vôbec robím. Ani že ja som vedel, že som prišiel do sauny, ale nevedel som ma tam dostať. Proste som vedel, čo skôr mám spraviť. Ja som nevedel, proste bol piči. No a sadal som si do sauny, počúvaj, 60 stupňov si predstav. 60 stupňov, že? Sadal som si tam, pustil som si na telefóne podcast, alebo ja mám nejakú pičovinu. A bol som opretý, ty kokos, a potom som bol v tej saune, iba žiariče svietili. A kúkam ten telefón, čo si, zamýšľam sa nad kokotinami a prešlo 5 minút, ty kokot, a ja sa kúkam, že čo tebe, ja som suchý celý. A to v 60 stupňoch si za 5 minút mokrý, totálka. Tak normálne som sa pozrel nad seba, že čo mi jebe, čo som to nezapol. A predstavol si, že 60 stupňov a mne bolo proste, som sa nepotil. Hovorím, to je halus. Že ja som tak napajčený, ja som, že hovorím, že isto som spotený, len som napajčený a že necítim proste pot. A normálne po 10 minútach som pazuchu som zhydil a suché pazuchy. V sávne, v 60 stupňoch po 10 minútach. A ja iba, čo ti jebe? A normálne som chytil uterák a utrel som si ruku a kúval som začal, je to nejaký rozdiel, lebo som to nevidel identifikovať. Tak si predstav, ja som sa začal potiť až po 25 minútach v 60 stupňoch. Že už je to tu, že buď to že aj kvaplo do oka, alebo tak. Jebe, to bol nejaký napáčený, keď som nevedel, že tam je teplo a nevedel som, či som spotený alebo nie som. Ja som bol úplne piči.